Prečo by vás to malo zaujímať? Každý deň vznikajú terabajty satelitných a drónových dát a problém nie je ich získať. Problém je ich rýchlo spracovať a pochopiť. A presne tu prichádza AI, kde z obrázkov Zeme robí rozhodnutia, mapy a detekcie. Čo je ten remote sensing? Remote sensing je pozorovanie Zemi na diaľku. Satelitmi, drónmi, lietadlami. A nejde len o krásne a pekné fotky. Snímače merajú aj mimo viditeľného spektra, teda infračervené pásma, radar, niekedy aj 3D informácie. Výsledkom sú datové vrstvy, ktoré hovoria o vegetácii alebo vlhkosti, teplote, štruktúre a zmenách povrchu Zeme alebo terénu. Prečo je v tom AI? Veď jedna snímka môže mať milióny vrstiev, pixelov alebo zaujímavých javov a ich spracovanie je veľmi náročné a sa nevie škálovať, ak to robíme ručne. Tu prichádza AI, najmä deep learning. On vie automaticky rozpoznávať vzory, čo je les, čo je voda, kde vzniká nová výstavba alebo kde sa práve zhoršuje sucho. Dôležité je, že AI nepracuje len s jedným obrázkom. On vie kombinovať viac dátových kanálov, zdrojov a časových série. Kľúčové úlohy v remote sensing s pomocou AI. Klasifikácia, kde priraďujeme triedy les, mesto, voda alebo rieka. Segmentácia na pixelnom úrovni. Každému pixele dáme štítok, napríklad presná hranica záplav alebo budov. Detekcia objektov, kde hľadáme konkrétne objekty, auta, lode, budovy, turbíny. Detekcia zmien, kde porovnáme mapu v čase T1 a čase T2 a uvidíme, čo pribudlo a čo zmizlo. A taktiež predikcia a monitoring, kde z trendov odhadujeme riziko, ako napríklad požiare alebo sucho. Rýchle príklady reálneho použitia. V praxi to znamená rýchle mapovanie po povodní, odhaľovanie ilegálnej ťažby, dreva, plánovanie miest, monitoring poľnohospodárstva, aj ochrana biodiverzity. Teda výhoda je tá rýchlosť, lebo od dát k rozhodnutiu v hodinách, nie v týždňoch. Remote sensing dáva oči, AI dáva mozog. A spolu z toho vzniká nástroj, ktorý mení spôsob, ako rozumieme Zemi v reálnom čase.